Každý včelár to pozná. Je to večný boj, však? Na jednej strane chceme mať čo najviac toho úžasného medu, ale na druhej ten neúprostný klieštik varová. Ten dokáže zničiť všetku našu prácu. Takže otázka znie, ako mať oboje? Dá sa to vôbec? No dobre, tak sa na to pozrime zblízka. Starý spôsob? No, to je často taký nekonečný kolotoč chemických ošetrení a v podstate len dúfame, že to nejako dopadne. Ale tá moderná stratégia, o ktorej si dnes povieme, tá je úplne o niečom inom. Tam nejde o boj proti včelám. Práve naopak, je to o tom, ako pracovať s ich biológiou, aby sme dostali presne to, čo chceme. Super zdravé včely a medníky plné až po okraj. Čaká nás teda kompletný pohľad na jeden včelársky rok. Prejdeme si to pekne krok za krokom v 5 logických fázach. Od prvých jarných preletov až po ukladanie včelstiev na zimný spánok. Tak poďme na to. Takže, o čo tu vlastne ide? Cieľ je jasný a povedzme si na rovinu dosť ambiciózny. Chceme dosiahnuť dve veci naraz. Poprvé čo najviac medu a po druhé radikálne, ale naozaj radikálne, znížiť počet klieštikov. A toto nie je o nejakom kompromise, že trochu z jedného, trochu z druhého. Toto je o synergii, kde jedno podporuje druhé. Všetko sa to začína na jar, keď sa príroda a s ňou aj včelstva pomaly prebúdzajú k životu. A hneď na úvod prichádza prvá fáza a poviem vám, je to geniálny ťah. Je to metóda, ktorá nám pomôže dostať klieštika pod kontrolu, a to úplne bez chémie. A v čom spočíva ten trik? Využijeme jednu obrovskú slabinu samotného klieštika. Je to vlastne celkom jednoduché. Samičky tohto parazita majú totiž jednu veľkú preferenciu. Oveľa radšie sa množia v trúďom plode. Takže, čo spravíme? No, my im presne takúto lákavú pascu nachystáme. Pascu, ktorej jednoducho nebudú vedieť odolať. A ako to funguje v praxi? Je to až prekvapivo jednoduché. Vezmeme špeciálny rámik, tzv. Stavebný, a vložíme ho do úľa. Včely na tej prázdnej časti, to je ich inštinkt, začnú stavať trúdovinu. Matka ju samozrejme zakladie, no a klištiky, tie sa tam nahrnú v obrovských počtoch. A potom, v tom správnom momente, tesne predtým, ako by sa trúdy mali liahnuť, celú túto napadnutú časť jednoducho vyrežeme a zničíme. A s ňou aj tisíce klištikov. No a pozrite sa na tie čísla. To je presne to, o čom hovorím. Tá efektivita je proste úžasná, ten rozdiel je dramatický. A najlepšie na tom je, že keď sa tento postup opakuje počas jary niekoľkokrát, populácia klieštika klesne na absolútne minimum. A to všetko bez použitia akejkoľvek chémie. Fantastické však? Dobre, klieštika máme celkom pekne pod kontrolou. Fáza 1 splnená. Teraz prichádza na rad tá druhá, nemenej dôležitá časť plánu. Musíme naše včelstvo dokonale pripraviť, načasovať jeho silu tak, aby bolo absolútne na vrchole presne v ten deň, keď príroda ponúkne tú hlavnú, najbohatšiu znášku. A ako to načasovať? Kľúčom je niečo, čomu sa hovorí zákonitosť 40 dní. V podstate je to jednoduchá biológia. Od momentu, kedy matka nakladie vajíčko, až po chvíľu, keď sa z neho stane plnohodnotná lietavka pripravená nosiť nektár, ubehne približne 40 dní. A presne toto číslo, týchto 40 dní, je základom celej našej stratégie. A ako to vyzerá v praxi, toto odpočítavanie? Štartovacím výstrelom je pre nás konkrétny signál z prírody. Moment, keď začnú kvitnúť rýbezle. To je náš deň 0. Vtedy izolujeme matku, čím vlastne naštartujeme dva procesy. Výchovu novej kráľovne a, čo je veľmi dôležité, vytvoríme v úli obdobie bez plodu. Celé je to vypočítané tak, aby presne o 40 dní neskôr, keď začne hlavná znáška, sa v úli liahla masívna armáda nových lietaviek, pripravených okamžite vyletieť. A teraz sa podržte, nehovoríme tu o pár tisícoch včiel. Cieľom je mať v úli plod na ploche 70 decimetrov štvorcových. A viete, čo to znamená? To je armáda takmer 28 000 lietaviek. Skúste si predstaviť tú neskutočnú silu, ten zberateľský potenciál, ktorý v tom úli drieme a čaká na svoj moment. Spomínate si, ako som hovoril o tom bezplodovom období po izolácii matky? Tak to nebolo len tak pre nič za nič, len kvôli načasovaniu. Tento krok bol dvojnásobne geniálny, pretože práve toto obdobie bezplodu nám otvára dvere k druhému a tentokrát ešte drvivejšiemu úderu proti klieštikovi. Princíp je veľmi podobný tej jarnej pasci na trúdy, ale s jedným obrovským rozdielom, ktorý ho robí extrémne účinným. Keďže v úli nie je vôbec žiadny iný plod, klieštiky nemajú na výber. Nemajú sa kde schovať, nemajú sa kde množiť a vtedy im tam my vložíme jeden jediný rámik s otvoreným plodom.
Je to ako magnet. Všetky, ale naozaj všetky klieštiky, ktoré v úli ešte zostali, sa sústredia na tento jeden rámik. No a potom, keď ho včely zaviečkujú, my ho jednoducho vybereme a zničíme. Výsledok? Takmer dokonale čisté včelstvo. A je tu ešte jeden skvelý bonus. Ak by z nejakého dôvodu bolo treba použiť nejaké liečivo, povedme kyselinu šťavelovú, tak práve v tomto momente, keď nie je v úli žiadny zaviečkovaný plod, je jeho účinnosť absolútne maximálna. Klieštik sa nemá za čo skryť. Je to pre neho v podstate KO. Dobre, a teraz sa dostávame k fáze, ktorá sa môže zdať na prvý pohľad trochu, radikálna. Ale verte mi, jej prínosy sú obrovské. Bavíme sa o totálnom hygienickom reštarte. O kompletnom upratovaní v úli. Hovorí sa tomu norské zimovanie a robí sa to tesne pred tou hlavnou znáškou. Predstavte si to. Vezmete všetky včely a doslova ich presypete zo starých plástov do nového, čistého úľa, kde nie je nič, len prázdne medzisteny. V podstate ich donútite, aby si postavili celý svoj domov od piky na novo. A teraz si možno poviete, počkať, ale veď stavba vosku ich stojí energiu, stojí ich med. A to je bežná obava. Ale pozor, veda a hlavne prax ukázali niečo fascinujúce. Práve naopak, včelstvá, ktoré musia intenzívne stavať, sú akoby nabudené, majú vyššiu morálku, vyššiu aktivitu a ten paradox nakoniec prinesú viac medu, nie menej. A tie benefity sú proste obrovské. Úplne sa tým prelomia kruhy chorôb, ako napríklad nozematózy, ktorej spóry prežívajú v starých plástoch. Ako sme si povedali, včely to nabudí k vyššej aktivite. A čo je najdôležitejšie, z tých nových pánenských buniek sa liahnú väčšie, zdravšie a silnejšie včely. Áno, opäť sa k tomu vraciame. Výsledkom je viac medu. A sme vo finále. Leto je za nami, med je v sudoch, prichádza posledná 5. fáza. Je to taká kontrola na záver. Musíme si overiť, či naša celoročná snaha priniesla ovocie a hlavne musíme sa uistiť, že naše super zdravé včelstvá sú 100% pripravené na zimu. Na jeseň, keď matka prestane klásť a v úli opäť nie je žiadny plod, prichádza ideálny čas na finálnu verifikáciu. Použitie aerosólu napríklad s varidolom má v tomto čase neuveriteľnú až 99% účinnosť. Je to taká posledná pečiatka, ktorá potvrdzuje, áno, do zimy ideme úplne čistí. V zime je najdôležitejšia jedna vec – pokoj. Včely sa nesmú za žiadnych okolností rušiť, ale ako zistíme, či je všetko v poriadku? Jednoducho. Používajú sa diagnostické podložky na dne úľa. Hovorí sa im aj zrkadlo včelstva a je to skvelý nástroj. Bez jediného otvorenia úľa vieme sledovať, aký je stav, aký silný je zimný chumáč a či je všetko tak, ako má byť. A tým sa celý ten ročný cyklus krásne uzatvára. Vidíte? Týchto 5 fáz do seba dokonale zapadá a vytvára jeden pozitívny kruh zdravia a produktivity. Na konci máme spokojného včelára s maximálnou úrodou medu a super silné, zdravé včelstvo, ktoré je perfektne pripravené na ďalšiu jar. A to nás privádza k takej záverečnej úvahe. Keď sa nad tým zamyslíme, celý tento systém je založený na jednom princípe. Pracovať s prírodou, nie proti nej. A ak to takto geniálne funguje pri včelách a prináša to lepšie výsledky aj pre včely, aj pre človeka, neotvára to otázku, kde všade inde v celom poľnohospodárstve by sme mohli podobným inteligentným prístupom vyriešiť problémy, ktoré nás dnes trápia?